Takže máme tu na ďalší unboxing a dnes je taký špeciálnejší unboxing, keďže stránka www.pirove.sk mi zaslala tento balík a chcem povedať, v tomto balíku budú len petardy, ktoré budú na Pirovebe v Black Fridayu. Kedy bude Black Friday, čo to je Black Friday, sa dnes dozviete. A tak začneme tým, že ten Black Friday sú vlastne až 50% zľavy na produkty, ktoré budú v tomto boxe. A bude to 25. novembra a bude to od polnoci do polnoci, takže unboxneme si to dnes a v budúcom videu, čo bude pravdepodobne zajtra, tak si to otestujeme. A ešte chcem povedať, že u minulého videa ste dali 300 lajkov, takže máte tu na videjko. No a ja to nebudem zdržovať, poďme si ukázať, na čo budú také extra zľavy, až 50%. Takže poďme na to. Takže dnes som tu sám, tak sa to už trošku predodbalil. Bohužiaľ nemali ste žiadny zrýchlený záber, nemám ako natáčať. No a chcem povedať, že určite na väčšine produktov bude stránka prerábať. Takže poďme sa pozrieť, čo bude v Black Fridayu. Máme ešte výplník. Takže OK, a už je to tu. Takže prvá vec, ktorá bude v zlave, tak budú tieto fontány Penguin. 4 kusy v balení, značka Black Scorpion. Ďalej kompaktík Raketomet, alebo proste Storanový kompakt, ktorý len píska, takže niečo na efekt pískacej raketky. Inak toto je môj najobľúbenejší kompakt, takže tomuto sa strašne teším. Ďalej tam budú takéto pirátky. Fúha, zase ešte nejaké legendárne, staré. Neviem, fakt. Otestujeme, uvidíme. 100 kusov. Ďalej petardy Smilík. Sú vlastne také petardy s chvostom. Môžeme si to potom aj ukázať. Ďalej single shotky. Jej. Single shotky Titanum Salute, ktoré sme testovali taktiež. Takže toto sú fakt akože jedny z najlepších single slotov, takže odporúčujem. Ďalej petardy Big Bang. Pozor, tieto petardy sú akože najsilnejšia vec, podľa mňa, čo sa dá zohnať na stránke Pirovep, keďže vlastne maximálna grama až tohto roku už je len 2 gramy. A my sme to testovali, ešte to nie je žiadne nikde na videu natočené ani na YouTube, ale proste tie petardy buchajú úplne, že exkluzívne, luxusne, takže ja by som toto určite išiel, tieto petardy. Vyrába to inak značka SR Piro. To bude kvalitka, už len to, že to SR Piro vyrába. Ďalej, petardy Super Zeus Alba. Je tu inak 40 kusov v balení a sú to takéto petardy. So sírou. Ako za to, že tam je 40 kusov, stojí to nejakých 5 eur. A keďže to bude ešte v Black Friday a bude to ešte o mnoho lacnejšie, tak prečo to nekúpiť? Tuším, jedna petarda má kolón 2 gramov. No 2,6 gramu. To treba kúpiť, kým sa dá. To, akože toto. Ďalej tu tak máme. Fúha. Nejaká novinka, petardy Puma. V týchto petardách akože sa priznám, vôbec nič neviem. Ale typujem, že to bude mať tak 2 gramy. Takže asi tak nejako. Pekne to vypadá. Toto bude tiež v Black Friday. Všetko, čo je v tomto boxe, bude proste v Black Friday. Ďalej petardy Corona Alpha. 30 kusov v balení. Ďalej petardy Mamba 2. Akože jedna z najlepších petard na stránke. 2 gramy to má. Takže. A ten zhľad a tie knoty, aké sú rovné, to je ala tuti. Ala tuti. Ďalej. Joj, ďalej ďalšia výplň. Teraz tu máme niečo z dymovníc. Photosmoke 90. Ty kokos, na fotky to bude akurát fialová pre kamoša. Jedna dymovnička. Ďalšia zelená. Photosmoke 90. Taktiež to vyrába značka SR Piro Importer.
A ďalej modrá pre mňa. Taktiež Fotosmoke 90. Ďalej tu na petardy Korona. Malo by to byť 36 kusov v balení. No a poslednú vec, tak máme kompakt. To som zvedavý. Pokúsim sa to nejako vyťahnuť. A to je kompaktík Army Storán. Fúha, to bude asi 20 mm. Prizná sa teraz, presne neviem. Takže toto bude v Black Fridayu. Ja to ešte tu naukladám a z rýchlosti vám to zrekapitulujem. Okay. Takže čo bude v Black Fridayu? V Black Fridayu bude toto všetko, čo vidíte. Začal by som takto fontánami Pinguin. Ďalej petardy Smilík. Inak som vám slúbil, že ako vypadajú, tak vypadajú takto, takýto chvostom má. Neviem, ešte som to netestoval, takže uvidíme. Bude test, všetko, máte sa na čo tešiť. Ďalej single shoty, Titanum Salute. Toto sme testovali a to je akože za mňa topka. Jedný z najlepších single shotov za tú cenu, akože... Ale tu ty. Ďalej petardy Super Zeus Alba. Petardy Korona. Staré pirátky. Ďalej Storanový ohnostroj. Tentokrát to je raketomet, čo môj najobľúbenejší, ale fakt, že najobľúbenejší, lebo ja som strašne také, ja som proste taký, že som na skore na výbuchy ako na ohnostroj a toto sa mi úplne ľúbi. To tak píska, vybuchuje to a je to taký vybuchovací ohnostroj, že ani efekt nemá. Ďalej petardy Big Bang, ktoré sú akože za mňa jedny z najlepších, ktoré na stránke kúpite. Ďalej tieto tri dymovničky. Nové petardy Puma, to som netestoval ešte, nemal, neodpaloval, takže tiež na to bude test. Petardy Corona Alpha, ďalej petardy Mamba 2 a posledná vec, tento Storanový kompakt Army Star. Takže pozeral som, má to 20 mm, 56 sekúnd dĺžku trvania a 15 až 20 metrov by to malo mať výstrel. Takže ak sa ti videjko páčilo, budem rád, keď sa prihlasíš na odber. A ešte pripomínam, Black Friday bude od 25. novembra a bude to od polnoci do polnoci, takže hneď keď sa zobudíš, tak môžeš ísť nakúpiť, alebo vlastne už 0-0 bude, 25. môžeš ísť nakúpiť, takže poďme na to, vidíme sa s vami. A ešte chcem povedať, že vlastne bude to prebiehať tak ako klasicky, nad 50 euro máš nálepku a zapalovací môžeš vybrať, nad 100 euro čiapka nálepka a nad 200 euro máš dopravu zadarmo. Je to na Black Friday, takže ja sa s vami lúčim, nezabudni sa prihlásiť na odber, dať like a čus.